Ahojte, ahojte, vítam vás Kubek Slepka v ďalšej časti na... na hru Assassin's Creed Origins. A pokračujeme v tej misii, ako som vám aj predtým hovoril, že si dáme vlastne dokončenie tej svatyne šepotu, alebo že mám nájsť nejakú svatyňu šepotu. A mala by byť teda niekde tuto. Oh. God's here are vigilant. Si ulevuje. A secret in the mountains. I pray Braxila and the others are all right. Que point maintenant? Tak jo. A tu toho je. Sa mi nepáči, ako sa to na seba pozerajú. Máme. Dostala to rovno do hlavičky. A zachránim tady aj tieto. Zachránim tu aj týchto. Lapíkov. I would burn this place to ashes if I could. There is terrible evil here, Bayek. I am terrified for the fate of my Cyrenaica. Melita was mad. That relic, the one that Flavius used at the farm, he used it here. When I found Krios, I knew. I could feel it clawing, digging in my mind.
That is what it does. Insidious like a parasite. Control men's minds and make us slaves. Our fates are our own, Praxila. We will always fight for that. Pro vyzkoušení síly artefaktu? Tak to doufám, že ne. Nějaké proroctví, to ma ještě nezaujíma. Ale je to veľa dôležitých textov. Od Flaviusa všetko. Dobre, padáme preč. To by sme ju teda mali. Trvok budem musieť ešte zabiť. Paráda. To mi vyšlo. Melita could not be saved. After what she did, I would have slit her throat myself. Thank you. For me, for Balagrei, it is more than I would have asked. And that is why I give it freely, while freedom still means something. Don't you ever get sick of saying so many goodbyes? Part of me, yes. But it is part of the journey. And on it, I find those who give me hope. Your land will not die, Praxila. You are its healer, its protector, its Magi. Now is our time to emerge from the madness, Bayek of Siwa. Už by bolo na čase. Okej. Kiránske kopy, o. How cute. Okej, toto nič. Nájdi Flavia. Okej, to taký nič. To sa nedá sem. Ešte sa hrozba, toto som ešte neporiešil, hej. Dobre. Takže, čo je plán na dnes? Rád by som zrušil tú blížici sa hrozbu. Takže to je celkom ako hardcore úloha. Začneme teda asi tuto. Tým, že to je práve ešte hneď nejaká misia, že svetlo medzi námi, alebo neviem, jak sa to volá, svetlo medzi dunami. No. A tu je práve... je ten voz. Tak začneme tu. Tejto časti budeme ako veľa cestovať. Tu môžete čakať ako veľa rýchlych cestovaní. Pretože budeme chodiť po celom Egypte. Likvidovať hrozbu po celom Egypte. Tak, tu si zoberiem túto červenú misiu. Come listen, our earthlings. We hear the tales from Thebes. Light of gold brings forth restless souls to wander the desert. Light of gold? Restless souls? What could this mean? Skolené podivné jevy? Kde to je? Oh my Jesus. No tak to má čas. A to si dám radšej späť tú úlohu s tým. Jak sa to volá? Toto. Vidíte sa hrozba. Comes from the south, friends. The gods send us the gift of death. Dobre, už niekto nepočúva. Tak. Poďme teda tam. Tu je asi ten vůz úplatky. Já nevím, či jsem u té písa poros. Oros, tak. Je to možné. Ne?
Alebo to bude skôr asi ten kamenolom. Bude. To sú sami Egypťani, to už som dlho nevidel. Toto vyzerá na ten kamenolom. Čiže sú taký nižší level tu všetci. By to nemusel byť ani až taký veľký problém. To budem potrebovať ešte zrušiť. Ok, ja ho mám zničiť, alebo... That is one. Now the other two. Na kamenovom, dobre. Toto musím vypadnúť, inak sa nikam nepohnem. Tak s kamenolomou by sme to mali úplne. Človeče, lebo som si ani absolútne nevšimol. OK. Stare máme. Len tak si skontrolujem schopnosť. Koľko mám zase 4, paráda. Tak, čo si dáme? Ja toto robím často, takže to si môžeme dať kľudne. Lebo to je šípy, no neviem. Toto vypadá na smet. Ja chcel som sa pozrieť, že teda kam ďalej. Tady toto má strašne sere. Ale tak, tak čo s tým, no? Okej. Okay. Tak táto loď... Chápem. Prečo nemám? Ale budíš. Kde sú teda? Tu sú tie dve veci. To je tá pevnosť. Tady určite. Lebo tam, kde sú tie dve veci, tak tam bola pevnosť vždy. No... a... Dobre, poďme sa teraz dať teda sem. Tam si splníme túto časť misie.
Dúfam, že ten vozík nebude pojazdný, inak to bude trošku problém. Pojazdné veci sú vždy také problémovejšie. Okay. Tak poďme tam. S tým kinom nebudem jednať, on mi vždycky zožere všetky prachy. No. Zdravím Egypt. Pojazný není. I must be careful now. Čo? To bolo zase čo pre Boha. Ma rozsekali ešte skôr, než som sa na nich pozrel. Ste si to postrali u mňa. Ja som myslel, že to bude easy proste a som ich podcenil. Brutálne. A mne som podcenil to, že po mne hneď pôjdu. Som tiež nečakal. I should be cautious around here. You will pay, corpse! Nice. Koník mi už trošku pomohol. There. One more. A to. Tak, paráda. Zase, či to nie je blízko nejaká iná úloha. Z tých skrytí 6500 Abenislav. A to je zase Kirena. Svetlo medzi Dunami to vôbec nič. No, tak teda poďme na tú mapu a fičíme sa. A máme ešte 3 otázniky. A ja nechcem absolútne nič nechať s otáznikom. Viete, že to je moja úloha u tomto asasína. A tak to aj zostane. A Fielaka sme strašne dlho už nestretli. Už neviem. Tak. Až podľa toho, kde sme sa zjavili, to budeme likvidovať. Tu je... Tohle majová sračka. To zrušíme. Sú XPčka zdarmíčko. Tak. Paráda. To teda máme. Co sa tady kurňa deje? Tady niekomu začal asi hrabať. No. A akože čo to malo znamenať? To určite bude dočúvať na tom videu. A, tak, pôjdeme teda ďalej sem. To bude zjavne opevnený dom, to vyzerá tak. Jo. OK, tak hlavne opatrne. To nie sú nejakého Brutus levelu, ale... A sú tak retardovaní všetci. Nie, že by som ich začal zabíjať od vrchu. Ty si ma videl akože ako. Tak. Not going anywhere.
Čau. Tak. A jeden to má za sebou. Super. Tak, ještě by tu mal být teda nějaký poklad. Paráda. To máme. Tak, hned tuto vedla je tento chrám. To nechápem, ako sa mi podarilo ako vynechať taký obrovský chrám, ale budiš. Veci sa stávajú. Sú chrám. Ah, tu je hneď na stole. Super. Dobre. Tak to necháme. To necháme tak. No a posledný otáznik, čo tu ešte nemám, je tuto. A potom by sme to tady už mohli mať hotové. OK. Ak tie malbite sú vždycky také... To je super. Niečo skúsim, schválne. Černý je střelav se střelen. Paráda. Tu někdo plave v té rieke. My ho můžeme vyděsit, ne úplně nějakým šipom do hlavy například. Co ty na to? Asi nič. OK. Děkuji moc za lodičku, ale fakt nepotřebujeme. Ne. Hlavne, že keď ja plávem niekedy, kedy tú loď fakt potrebujem, tak sa na mňa vykašľú úplne všetci, čo sú okolo. A teraz úplne, že jo, ti dám loď. Zober si, ne? OK, kde to máme, toto? Aha, to je niečo. S krokodílami zase. No, to tiež nemusím. A tam by som im mohol švacnúť jednu bombu. Paráda. A oni sa tam pásli. OK. Tak. Tu sme teda mali nedostatky u toho mesta. Teraz on tu plávala stále nejaká loď. To som neporešil. No dobré, ale to asi riešiť nebudem teda. OK. No. Tuto teda máme dokonca. Je to sobeka som zlikvidoval. Jedeme teraz na tú poslednú oblasť, čo tu máme. Tento okolí. Mňa ma aj tu volajú a... No, lebo v súčasnosti ako je to zakázané sa klazať po... ...jakýmských pyramidách. Na mňa je to skoro samovražda. Prečo som dostal toľko peňazí? Neviem. OK. Tak, teraz asi najdôležitejšie bude toto. A proste to potom zoberiem smerom dole. K tomu výhľadu. Niekde po ceste zlikvidujem toho filaka. Tu ma hneď čaká loď, takže úžasné. To, by som tu nemusel zase drnúť do nejakého hrocha, ako ich tu vidím teraz znovu. Ten juh je, čo sa týka zvierat, úplne mieru milovný skoro. Občas nejaká tá hyena, ale sú hroši, krokodíly, všade mŕtvoly proste nejakých zvierat. Á, už to mám objavené. Sa na to môžem pozrieť.
Okej, krokodíly do úplne. No, čo hovorím? A tu je poklad rovno. Tak by som mohol zobrať ešte než spustím do tých krokouškov. Tak. Paráda. No, kde ho máme? Tam. Nechceš mi zdrhnúť, že ne? To je papulka. Proč mu to preletelo papulou? Môžeme to niekto vysvetliť. Ešte schválne som mu tu trafil úplne do pusy. Ráda. Tak. My sme mali a ho idem ešte tak nenápadne akože vybrať. Tak to títo obrovský majú u sebe strašne veľa. No super. Uštecký včelí. Tak pozrieme sa teda na tú mapu, ako to tu vyzerá. OK. Akurát budem asi stíhať aj tú loď, zrovna bude v okolí. Čiže tu potrebujem chytiť. Čiže toto musíme preletieť. Včelí. Strašne pripomína v Holandsku. Tam tady nepestujú asi tulipány. Ako nezvyčajne veľa. Dobre. Good luck. Ne, je toho vedľa chcem. Dobrý. To zabilo by dvoch naraz. Nice. Myslíš povedať, že len tak si podľa sem skočí krokodil sa pozrieť, že čo sa to tu deje? No. Dobrý. Ale bolo ich tu strašne veľa tých banditov, ako nezvyčajne. A tu bol ešte jeden mŕtvý. Okay. Dobre, ako vyzerá tá loď? Tíkoky, ona je úplne na boku. Koňa! Kde si sakra? Poď, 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 rýchlo. Ja tu mám nejakú loď. Prosím. Myslíte, že ju chytím? Plav bajku. Plav, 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 plav. Čo ja ho fakt chytím. Pláveme. Ty koky tesne, dobrý, mám ju. OK, pozrieme sa, čo to, ako to tu vyzerá s tými klapmi. Dobre, aj tohoto by som mohol niec hodiť. To loď pláve do nejakého zadku úplne. Ten sa mi fakt nestihol ubrániť. Super.
OK, to by sme mali. To loď. Aha. No, môžem sa aj rýchlym cestovaním sem. Tam ma ešte bude čakať ten filak. No a túto časť asi dorobíme veľmi rýchlo, čo sa týka toho Egypta. No. Tak, ten výhľad, ten filak aspoň pôjde okolo. Na ňo by som mal pripraviť pascu, alebo si ťa neviem. Musím na ňo zaútočiť, musím si niečo robiť. No. Nie, ja si tohle mám. Ktorý to už má za sebou. Super. A poďme na ten výhľad. Posledný výhľad na ďalekom severovýchode. To je strašná sranda, ako už mám za sebou fakt ťažšia časť je 70 a ešte stále proste haldu výhľadov nemám alebo čo. Pritom vždy som to v hrách robil ako prvú vec a tuto nebudem mať hotové snad ani z tej časti. Aspoň, že tie výhľady všetky stojá za to. To sú fakt veľmi pekné. Ja som mohol skočiť, že ja debil, no nevadí. Ráda. Tak, kam to zatiaľ dotiahol ten filak? On tam stojí, tak to poďme po ňom. Kone. Tak. To sú také vysoké kopce, hej? To má preskočiť akože kto. No, dobrý, tu ho máme. Nie. To vypadá, že chčie. Chčie? Chčie. Dobrý. To pomôže, než sa stihne vychcať. No, umre pri močení, paráda. Aha, neumre vlastne, on má života jak svinia. Púroch, jo. Dobrý, ale už to má za sebou. Aj tento má za sebou. Chyba taká prdel zabiť na takú diaľku. Dobrý, necháme ho tak. No takže toto je 8. zabitý filak z 10. Úroch. Áda. Poteší. Ten magor stále ide po mne? Ne, dobrý. Tak a čo nám tu ešte zostáva? Nejaké mestečko? Nejaká dedinka? Dúfam, že to nie je nejaká obrovská bejska, ty koks. To si píš, že to je bejska, ale to mňa cvrkni. Tak tá bude mať maximum hviezdičiek, no. Tu už vidím. A nie, má iba dve. OK. Aspoň, že tak. A zase super, že si utočím v noci. Sa fakt musím vyzdvihovať za toto, lebo veľmi uľahčujem robotku. Miestny počet stráží mi to zrovna neuľahčuje, ale... Tým fule vás tu je. Okej. Tak, poďme prvé zekirovať tady tých, čo spia. No, kebyže sa zobudia, tak... No, potrebujem, aby sa už proste nezobudili. Tak. Tak, super. No. Teraz. Potrebujem týchto tie navádzané šípy. Tento mi čumel rovno do ksichtu.
ako tú chvíľku. Alright. Tak to by sme mali. No, tak to musím chvíľku počkať. Bol veľitel, hej. Paráda. Paráda. OK, štvrťka základný je už na onom svete. Teraz tá druhá časť. Ten si ma brutálne nevšíma. To sa mi nepáči. Aha, tam je krokodíl. To sa mi tiež nepáči, potrebujem ísť hore. Hore. Tak, opomeň. Á, za radom. Jeden. Druhý. Tretí. Ja sa tam nechal pokladé, Magor. OK. Veliteľov ale máme už za sebou. Tam ich späť až. Aha, ale tých už asi môžeme aj nechať. Čo nemôžem nechať, tak je toto. A takto tiež už môžem skočiť, si myslím. Možno nie. Ešte raz. Wow. Nejako ich tu... Ako ich tu pribudlo. Ale akože fakt, že veľa. Musím ho táto vypadnúť. Akože hodne rýchlo. Dobre, toto máme. Ešte koľko, ešte jeden. Aha, to je ten... Oj. Dobrý. Fú, toto som vôbec nechcel, ale nevadí. No a tam, kde je ten posledný poklad, tak ich tam stojí proste miliarda. Dobrý. Vyzerá, že niečo počuli. Oh, a ten ma videl, tak to je pruser. Dúfam, že ešte zapálí oheň aspoň. Ten jeden. Dobrý. Okej, to by bolo základňa autová. Ježiš, to keď som tohoto kapitána zabral, som to tam zabudol zobrať. A vtedy tam nikto nebol vôbec ďalší. No nevadí. Okej. Tak a poslednú vec, čo tu máme, máme tuto dole. A budeme to mať hotovo. To budú nejakí banditi zase. No jo. OK. Bandické dúpetko. Hey, what? You cannot escape. Ja viem, ani nechcem. OK, tuto dva ja spiam.
must die! Ah! Vyšlo podle plánu. Ale víš, to vyšlo. Městečko Rano se toto volá. OK. Tak a to je asi všetko. Tu bychom to teda mali už konečně kompletně. Tak pozerám, tak jsem už nikdy nič nevnechal. Toto je snad jinak jediné kopří doupy, co jsem snad jako někdy viděl. Kosloni už boli aspoň dva, ale ti kobry. Či moc. Já mám ten výhled dobrý, ten vyzerá, že je nehotový. Tak, to máme všetko, no. Dobré, tak posledná věc tejto časti. Dáme konečně ten výhled, který má už štve asi tak, já nevím, tri časti predtým, na který tam čumím a on není hotový. Bude pekne z pyramidy. Tam, kde už aktuálně působím, tak to má daleko od pyramid, keď to tam Rímania prostě úplně zabrali. Si to teda označím a s koňom jsme tam za chvilku, doufám. Seno, prýs, je tu? Je, dobrý. Je, to je můj kôň, prezývaný ťava. Tak, pojďme tam. Jo, tu mají tě sobekové sochy, uctěvají tuto sobeka, ha? Já jsem vám porazil boha. Vy ho tu uctěvat, kokso byste mě mali uctěvat. Logicky. Dobre, je tu nějaký, já nevím, most, alebo... Jo, vlastně tady toto. Egypťania nestávali most cez každou rieku teda. Proč mi to tam svítí na zlato? Čo to tam je sakra na zlato? Aha. Tam je něco, o čem nevím. Či to nebude len výhled, tam ještě nějaká zvláštnost. What the hell? Jste to tak si jdete po půšti. Tam to je. No, co to tu sakra je? Okej, okay, šup na pyramidu. Po a ty to skáčeš, ty koksu, jsi dobrý akrobat. A teraz ta horší část pyramidy. To je určitě příliš šikmá. Tak, teraz to můžeš, boha, tento skáče, ty kokos. A jsme na vrchu. Tam tě otvory, tě prieduchy, to vyzerá jako strašně divně. Si zoberte, že tě iba tak popúšťa a zrazu zaprepadnete prostě do nějakého průduchu, že aha, nachádzate sa v nějaké tajné sračky. Bohe, čo to tam má? To tady je další průduch. 1, 2, 3. 3 průduchy a ještě mi to tu svietí na zlato. To bude nějaký chyták. Dobrý. No do tej pyramidy asi stúpiť nestúpim. Alebo áno, tuto vlastne to zlato mi ukazuje. Ako stup. Asi. Neviem, ale vyzerá to ako stup. A to si pište. Hrobka Amenhata druhého. Tak ešte teda tú hrubku spravíme. Bože. Někdo by tu mal vyvetrať, hlavně, že tam jsou prieduchy. Ty kokos, tu je veci. To má celý. No toto je zrovna to, čo až tak nepotrebujem. A
Čo som vynechal? Jo, aha. Vynechal, no. Tak jo. Si budem stále tak patrične obnovovať. Neviem prečo, ale ja sa vždycky bojím proste v týchto robkách. Ja neviem, že to na mňa skočí proste nejaká mumia alebo Mohamed. Kusel. No toto je tak... Bože, hlavne sú tu pavúci. Ó, oh, fuj, ja dosť hnusný pavúci. No, tu sa to dá rozbiť. Zaujímavé, ako to môžeme rozbiť? Aha, a to má podpáliť. Jo, dobrý. Okej. Okay. Koch sa tu, to je obrovské. Jo, aj toto môžem podpáliť. Okej. Okay. No, hneď pôjdem dole, neboj sa. Neboj sa ty nič. A tu už niekto nejakú dieru spravil predo mnou. Čo to je? Neopatrným poutníkom, nerozlamujte pečenie, inak vás pohltí písky času. A tam je skarab, proste veľký jak svinia, no dobré. Takže ako tu mi chcú povedať, že nerozbiť to, ináč si v prdeli. No, ani to nejde rozbiť, ďakavu. Okej, okay, tak to teda podlezieme. Ako mi tu bolo naznačené. Aha. Nerozlamujte pečeť. Oh, mám blbý pocit, že sa niečo stalo. Hey, jo, tie dvere sa posunuli. To je taký strašne čudný pocit, keď viete, že sa niečo deje, ale... Dobrý. Dobre, zdráme preč, než ma zasypúte piesky. OK, budeme sa tváriť, že sme sa vystrašili. Jo, dvere sú fuč, paráda. To je sakra za zvuky. Mám luk a nebojím sa ho použiť. A tam je krokodíl. Ty vole, tam je 5 krokodílov. Dobre, ja sa pokúsim s nimi nič nerobiť. Budem ich trošku obchádzať. Aha, toto je jeden z tých prúduchov, čo som videl. No konečne to dáva nejaký význam. OK, poďme sem. Neviem, či to niečo bude, ale... OK. Ako tu je strašne veľa svetla. Na to, že tu nikto nikdy nebol, že sa tam nepretiahne tamtou dierou. Jedno železo. Dobre, no budíš. Nič moc tu teda nebolo. Takže som tady o to zjavne nemal ísť, ale to mi nikto nepovedal, takže poďme späť. No tá druhá strana je zatvorená, takže tam môžem tak maximálne hľadať osla. Je šipy. Že to bude niečo, týko sa v tom bazéne, alebo ja neviem. Jasne. Jasne, že to niečo bude. Tak sa postaráme o krokoušov. Dobre, jeden hotový. Môžeš ty kokso sa zastaviť? Stoj. Choď do ryti. To je šmejt, bola nesmrtelná. Dobre, další hotový. Jo, ale... Okej. Okay. Ty krokodíly nejsi žiadna prdel. To je jedno kúsnutie po... Ona je štúťka života v prdeli. Okej, okay, tak... Šup sa potopiť. Boha jo, čo to je? To tu je mŕtvych krokov už. Už sa oni tu strážia už celé storočia, ne? Aha.
to je nejaký poklad. Takže tá hlavná časť bude zatopená, nemyslíš, chceš povedať. Je to tá blbosť, čo sa nachádza iba v pyramidách. To nič moc teda není. A jo, je tu tá doska. Pod vodou. Ancient writing from the old kingdom. Jo. Dokončeno, dobrý. Pána tu zatopilo prostě, no. Ničitel Sumcu. To stajem... Ako chcete prezvuku do života? Ničitel Sumcu. Je to poklad. Poď. Uhlíkový krystal, áno, to potrebujem, to je presne to, čo potrebujem. Dostupná výroba, nice! Tak, pome... Že to je zase ten sobek, aha. Tak. Jo, a tu čarovne... Odsunem proste nejaký kus... Nejakého... Dobre, už to môžeš pustiť. Je tu vôbec niečo? Niečo sa vynechal? Nie, nič. Dobrý. No a vyliezol som kde? V Nemecku? V Číne? Kde som krasol? Aha, úplne kde mimo. Ale nevadí. Tak, máme to celé? Zerá to, takže áno. Super, tak dámy a páni, tu by sme si túto čas ukončili. Trošku sa to natiahlo dlhšie, než som si myslel, ale tak máme aspoň hrobku za sebou. A vidíme sa u ďalšej časti, kde pôjdeme teda dokončiť tú úlohu, čo sme mali pôvodne. Neviem, prečo sa mi to vyplo. To bolo... Vyžití sa hrozba. Tak. A to by mal byť presne tuto. Hej. Posledný vúz úplatky a ešte teda ten... Jibadaj. Dobre. Takže z tej časti všetko. Zatiaľ. Čaute.